sa dozvedeli o Groot projekte? Tak dozvedeli sme sa vlastne o tom, čo to ten Groot projekt vlastne je, na infodni, ktorý organizoval Európsky dialog. A teda o tomto infodni sme sa dozvedeli cez Instagram, ale aj nám to veľa ľudí teda, ktorí sú aktívni v Trnave, tak nám poslali link. Stopnite to, je tam také... Kde ste zobrali inšpiráciu na študovňu? No, keď sme boli v Groningene, tam sme videli knižnicu, v ktorej bola taká nádherná študovňa a strašne sa nám to páčil ten samotný priestor. A potom, keď sme boli na infodni o Groot projekte, tak sme si uvedomili, že študovňa je niečo, čo by sme chceli spraviť. A tak sme sa stretli, dohodli sme sa, povedali sme, že toto je práve niečo, na čo by sme chceli tie peniaze využiť. Ako ste písali projekt a aké to pre vás bolo? No, na základe prihlášky, ktoré boli na infostránkach v Google projekte, sme si napísali projekt, vytvorili sme si vlastný rozpočet aj vlastný dizajnový návrh. Toto sme vlastne všetko spojili dokopy a poslali sme túto prihlášku do súťaže skrz ich stránky. A aké to pre nás bolo? No, ohľadom toho písania. My sme si to písali fakt, že večer. My sme boli fakt, že vyčerpaní a aj to tak občas vyzeral ten text a poslali sme to tak 2 minúty pred deadlineom. Spoločne sme sa pri písaní posledného textu, čo sme ešte dali na stránky, sme sa tak držali na gauči a modlili sme sa nám 2 minúty pred koncom. Prejde projekt, nech nám nezlyhá Wi-Fi. Hej, no najvtipnejšie bolo potom, keď sme to odovzdali, tak sme si čítali tie naše odpovede a sme sa smiali pol hodinu, keď sme tam vlastne napísali. Proste my keď sme si potom začali písať, že čo sme tam vlastne napísali, lebo to nám tak došlo, že si to prečítajme, tak nám došlo, že toto je výhra. Alebo sme si mysleli, že to je. Ale to vyšlo nám to, hej. Takže ono vás to naučí to, že nikdy sa akože skúste nesteptať pri tom písaní. Proste verte si a ono vám to možno vyjde. Ako prebiehala súťaž? Súťaž prebiehala vlastne v 2 kolách. V prvom kole, kde sme si podali my prihlášku, kde sme získali dostatočný počet bodov, aby sme sa posunuli do druhého kola. A v druhom kole už vlastne išlo iba o prezentovanie toho projektu a teda nejaké zhrnutie, o čom ten projekt vlastne je. Prezentovali sme pred medzinárodnou komisiou. Bolo to veľmi vtipné. Asi, že 4 devices nám zlyhali, ale to je v pohode. Ale nakoniec sme to zvládli a akože to bolo aj také dobré, že tým, že sme sa tak odľahčili, že sme sa zasmiali, tak vlastne už sa nám to potom lepšie prezentovalo. My sme mali 10 minút na prezentáciu nášho projektu v anglickom jazyku pred medzinárodnou komisiou a my sme sa 6 minút z toho smiali na tom, jak nám nič nefunguje. Ale smiali sa s nami, takže je to v poriadku. Takže nemali sme z toho žiadny stres s tým, že nám veľmi pochválili náš rozpočet, čo sme boli prekvapení. Že sme jeden z veľmi mála projektov celkov v súťaži, ktorí mali takto rozpracovaný rozpočet. Detailne, áno. Kto všetko bol zapojený do projektu? Tak konkrétne do celého projektu bolo zapojených 5 ľudí, ktorí mali na 18 rokov. Všetci to sú členovia Mladíckeho parlamentu mesta Trnava, ale teda písaný bol nami troma, neviem, ale bol teda písaný nami. Ale zapojil sa do toho vlastne celý Mladícky parlament, aj keď nemohli byť napísaní v projekte kvôli veku, tak si tento projekt veľmi privlastnili, ale teda zapojil sa do toho vlastne aj mesto, že je tak podporovaný zo všetkých strán tento projekt. A čo bolo ďalej? No, tak vlastne si pamätám presne do tohto dňa, ten deň, že ležala som chorá v posteli a zrazu mi došiel e-mail, jak som volala s niekým a začala som do toho telefónu iba tak kričať od radosti. A hneď som to položila, hneď som volávala všetkých a pri komu som zavolala, bo tuším Matúš. Pamätám, jak som bol v Piešťanoch na stanici, čo som sa vracal zo školy a zavolala mi Julka s tým, že vyhrali sme. A ja že prosím, ja som najprv nevedel, že ničomu.
Ona bola chorá, nakašľala, že by umrela a potom som bol taký, že ja som konečne rozumel, že sme vyhrali. Ja som takto sa pešil na stanici a som začal skákať od radosti. Akože ja som sa jej vysmial do telefónu, keď mi volala, lebo proste... Ja si pamätám, jak sme sa smiali tých 30 minút po polnoci, keď sme si dočítali náš projekt. A my sme neverili tomu, že to prejde. My sme proste boli v tom, že však dobre, skúsili sme to, uvidíme na budúce. My sme boli zmierení s tým, že sme to prehrali, napadli čiare. My sme verili v ten projekt, ale mysleli sme si, že je minimálna šanca, že by sme to vyhrali. Takže keď sme vyhrali, keď nás vlastne pozvali do toho druhého kola, kde sme si ho mali akoby pohaj, tak sme boli takí, že We can do this. proste my to dáme. A dali sme to, akože sedíme tu teraz v štúdiu a natáčame, takže je to pre nás tak, že pozitívna vec, tak minimálne. Sranda to bola všetko tvoriť. Po tom, čo sme vyhrali, sme potom mali stretnutie s Európskym dialogom, ktorí zastrešujú vlastne projekt Code na Slovensku a ktorí sa stali aj našimi mentormi. S nimi sme sa stretli, je to projekt, tým pádom sa musí podpisovať zmluva, vyberať, že kto čo bude robiť, takže toto prvé stretnutie sme mali primárne s nimi o tomto. A potom sme si podľa časového plánu začali teda nakupovať okolo marca a Marec, apríl sme mali takým spôsobom stanovené na plánovanie, dohadovanie s ostatnými organizáciami, s mestom, s kinom Hviezda. A potom máj, jún sme začali objednávať a postupne stavať priamo v priestore školy. Ako bol projekt propagovaný? No vlastne počas celého projektu bol tento projekt celá štúdne propagovaná na sociálnych sieťach Mládežníckeho parlamentu mesta Trnava, Európskeho dialógu mesta a vlastne všetkých organizácií, ktoré nás postupne prezdielali. A neskôr, keď samostatná študovňa vznikla a na sociálne siete študovne, tak aj na samostatných sociálnych sieťach študovne boli propagované. Či už otvorenie, alebo ako sme to postavali, alebo nejaké bližšie informácie. Zároveň akože my sme volali a napísali tým, ktorí nám napadli, takže sme tu mali STVR, mali sme tu Slovenský rozhlas, mali sme tu Trnavskú mestskú televíziu a prišlo sem aj veľa organizácií vlastne z Trnavy, takže... Áno, s tým, že nájdete na nás aj veľa článkov napísaných, lebo sme sa stretli aj s ľuďmi na meste, ktorí majú na starosti stránky mesta, takže aj tam sme vlastne urobili menší dialog s nimi. Nastali nejaké komplikácie? No, áno. Keďže toto je náš prvý projekt, takže sme neboli úplne si istí takými maličkosťami, ktoré by sme sa mali zaoberať. Napríklad, keď si nakúpite strašne veľa nábytku, tak musíte ho aj mať kam dať nejaký sklad, nemôžete to všetko skladovať doma, ako sme my robili prvých pár mesiacov. Hlavne sa musíte pýtať, lebo my sme nevedeli, my sme zo začiatku nespolupracovali moc s kinom, ktorí tu majú veľa priestorov a boli strašne ochotní, aby nám pomohli. Takže to je jedna z takých tých chýb, ktoré sme spravili, že vlastne sme nekomunikovali so ľuďmi, ktorí sú proste zamestnaní v týchto priestoroch. A potom tam boli také menšie problémy aj s nábytkom samostatným, lebo však kto by povedal, že práve ten jeden stôl, ktorý sme chceli z IKEA prestanú vyrábať, alebo že trh s modrými čelonenými zamatovými stoličkami je nestabilnejší ako ten s kryptomenami. Takže pár zmien nastalo, ale proste nenechali sme sa tým nejak proste demotivovať, proste sme pokračovali ďalej a ten priestor vyzerá úžasne sám sebe. Ja si ale myslím, že najväčší problém bol s časovou vyťaženosťou a s tým, že sme to tak proste nejak časovo úplne neodhadli, ale tak myslím si, že do budúcnosti je to veľmi prínosné, že budeme viac realistickí proste s takouto časovou osou. My sme boli až moc optimistickí a zabudli sme na to, že vlastne sme mládežnícky parlament mesta Trnava a my sme študenti v prvom rade. A že hlavne aj máme cez leta brigády a tak ďalej, takže my sme si vo veľkom mysleli, že teda budeme mať veľa času na to, aby sme to stavali, aby sme sa tomu venovali, ale opak bol pravdou, takže aj kvôli tomu sa nám trošku
natiahlo meškanie. Získali sme veľké meškanie s tým, len eventuálne sme všetko nie, že dobehli. Ale super. Ale vlastne eventuálne sme to dobehli a otvorili sme to tak cca max s mesiacom meškania, takže v pohode. Na čo ste najviac hrdí na projekte? Ja by som povedal, že asi najviac, ja osobne som najviac hrdý na to, akým spôsobom sme boli schopní spolupracovať, akým spôsobom sme boli schopní nejakým spôsobom vytvoriť či už projekt, plán, síce s možno s menšími úpravami a odchýlkami, ale som na nás hrdý, že sme to reálne nejakým spôsobom stihli ukončiť a že sme to spolu spravili ako Mladícky parlament mesiace. Ja som ešte hrdá na to, že akú podporu tento projekt získal. Hej, že proste toľko ľudí, aj študentov, čo podporujú tento projekt, je úplne že wow. Ja som zase hrdý na to, ako ten priestor vyzerá. Že my sme si to rozplánovali, ale nemysleli sme, že to bude vyzerať tak dobre. Áno. Ako prebiehalo otvorenie študovne? No, mohlo to vyzerať lepšie, ale myslím si, že to všetko by mohlo vyzerať lepšie. Ale ja musím teda byť, akože som veľmi hrdá aj na to otvorenie, že proste tu prišlo veľmi veľa ľudí, prišli sem mladí ľudia, prišla sem komunita, aj dospelých ľudí a podporili tento projekt úplne, že s otvorenou náručou. Prišli sem organizácie a celkovo to otvorenie sa vnieslo v takej veľmi zľahčenej atmosfére a to bolo na tom úplne úžasné, že tu bola taká kamarátska atmosféra, to vzniklo toľko kamarátstiev, že proste je to hrozne super. A my sme si tak nastavili, že rýchlo, neformálne, niečo krátke, takže čo sa týka aj programu, mali sme jednoduché otvorenie, prestriedli sme pásku, spravili sme menšiu prezentáciu v študovne celkovo projektu, ako to prebiehalo, celý náš príbeh a potom sme to ukončili s veľkým úsmevom a s radosťou, že máme za sebou. Tak. Dobrá vec na tom otvorení bolo, že oni sem už vtedy prišli študenti, ktorí zistili, že sem budú chodiť. Takže už vtedy to bol úspech, že vieme, že sem ľudia chcú chodiť. No, poďme. Čo sa bude diať so študovňou po skončení projektu? Po skončení projektu to máme takým spôsobom naplánované, že majetok, ktorý je priamo v tejto študovni, bude darovaný pod príspevkovú organizáciu mesta Genty alebo Gent, ktorá vlastne bude spravovať tieto priestory, ktorá bude platiť zamestnanca a bude mať vytvorenú zmluvu o výpožičke priestorov s organizáciou Zaži v trave, ktorá vlastne spravuje tento celý priestor kina a vlastne túto budovu. Čo ste sa naučili z tohto projektu? No, počas projektu by som povedal, že sme sa spoločne naučili takéto, že projektové plánovanie, ako postaviť nejakým spôsobom tým ľudí, ktorí nám reálne budú pomáhať so stavbou projektu, s celým plánovaním a s tým riadením tohto projektu. Naučili sme sa, že nie sme ani my schopní nejakým spôsobom byť 24/7 na príjme a byť vždycky tu pre každého, ale naučili sme sa taktiež spolupracovať. A naučili sme sa aj to, že na koho sa môžeme spoľahnúť, aj teda čo sa týka z mesta, a že kto má vlastne náš chrbát, že kto nás tak podporí. A teda musím povedať, že vďaka tomuto všetkému, čo sme sa naučili, vďaka tomuto projektu, tak určite by sme sa znovu zapojili do takéhoto niečoho, že je to neuveriteľné, že keď sa na tým aj tak teraz tak zamýšľame, čo sme tu vlastne všetko dokázali. Aj keď s menšími výchýlkami. Spravili by sme to možno trošku inak, lebo sme sa naučili trošku viacej technicky rozmýšľať, že čo treba, keď tvoríte projekt, že keď objednávate svetla, tak potrebujete aj možníky potom do tej steny, ale podľa nás, keby sme to robili znovu, tak by nám to išlo trošku lepšie, ale vďaka tomuto projektu sme sa naučili teda robiť takéto veci. Získali sme to hlavne to know-how, Áno. ako robiť projekt. Tak. Čo zabezpečuje udržateľnosť vášho projektu? Udržateľnosť tohto projektu zabezpečujú priamo tie vzťahy, ktoré sme nadobudli s rôznymi organizáciami, či už s organizáciou Zaži v Trnave, s Genty, s Gent, s mestom Trnava, ktorí vlastne budú zabezpečovať financie pre budúce fungovanie tejto študovne. Čo bolo vašou najväčšou prekážkou počas tohto projektu?
medziľudské vzťahy. Ešte taký ten no time management No. je taký, že to je jedna vec. No time management, no time. Áno, tak, no time, lepšie povedané. Čo by ste radili budúcej generácii súťaži GOAT? No, skúste rozmýšľať trošku pomimo toho priestoru, ktorý chcete vytvoriť, alebo toho vášho projektu. Musíte aj rozmýšľať nad takými vecami, nad logistikou, kam veci dáte, ak objednávate väčšie kusy, povedzme nábytku, hej. Musíte rozmýšľať aj nad tým, že kto vás podporí, kto vás môže podporiť a kto vás nemusí podporiť, hej. Skúste už zo začiatku, keď píšete projekt, rozmýšľať nad tým, že či sú v meste alebo vo vašej obci priestory, ktoré by ste mohli využiť, alebo nejaké organizácie, ktoré by vám mohli s tým pomôcť, ako napríklad nejaké médiá, ktoré by vám zviditeľnili váš projekt. Samozrejme hľadajte aj sponzorov, aj to sa dá, ale dôležité je si najprv povedať, že či je to výnosné pre vašu komunitu. Že či to vôbec ten váš projekt, ak je to niečo pre ľudí, či to tí ľudia budú využívať. A takisto, čo by som tak doplnil, že treba sa veľmi dobre zamyslieť nad tým, či reálne mám čas na to, čo si stanovím v projekte. Treba nad tým rozmýšľať, že ono to možno znie dobre, že áno, mám dosť času, toto všetko budem stíhať, ale krutá realita je pravdou a keď nemám okolo seba ľudí, ktorí mi pomôžu a nemám dostatok veľa času, tak to nestihnem. Lebo ono si treba pozrieť, že nemôžete, keď si robíte proste časový plán, nemôžete sa pozrieť, že však dáme tam tak mesiac a pol alebo 2 mesiace, ale vždycky sa musíte reálne pozrieť, že čo v tých mesiacoch je, že či iba aj vy máte v tom mesiaci čas. Čo bol pre vás najvtipnejší moment počas celého projektu? Všetko. Moment, keď sme prišli domov a uvideli sme, že väčšina izby sú krabice od tulibakov a svetiel. Lebo keď sme prišli sem a zistili sme, že máme tu stropné radiátory, takže väčšinou veci nemôžeme len namontovať alebo zavesiť. Alebo že tu nie je elektrika. Alebo že to je extra vzácna talianska podlaha, ktorú nemôžeme poškodiť. Ktorá je už poškodená. Ale teda sme veľmi radi za tieto priestory a aj ľudí, ktorí nám pomohli, ale proste... Vždy sa nájdú nejaké tie plusy, minusy a proste také tie momenty, na ktorými sa netreba lámať hlavu, stačí si na chvíľku zastaviť, povedať si, že ok, mám v kybliku. A eventuálne sa na tým aj tak potom niekedy zasmejete. Akože pre mňa najvtipnejší moment bol doslova, keď sme vyhrali ten projekt. To bolo tak funny, akože to je jedna vec, že Anna, že proste bola som na nás hrozne hrdá aj všetko, ale proste mi to prišlo také vtipné a ešte aj to, keď sme mi dopísali, tak my sme sa pol hodinu smiali na tom, že proste, že sme to napísali a potom sme išli sa v aute a išli sme domekať. Zbožím, že vlastne ono aj po tej prezentácii nám bolo povedané, že to máme veľmi pekne a tak ďalej, že my sme tam tú My sme nádej už tomu mali, neverili ale my proste. sme to proste... A to je také, že presne toto, že treba si veriť, že aj keď sa vám napríklad nepodarí vyhrať, tak treba skúšať. Nenechajte sa hneď prvým. My sme predtým to napísali tri rôzne projekty, ktoré sme proste nevyhrali a toto sa podarilo a je to hrozne super, že sme to skúsili, aj keď sme si neverili, ale odteraz si musíte veriť vždy. S tým, že celý ten projekt proste stojí za to, lebo eventuálne na to budete mať toľko spomienok, že fakt, že dávam to určite niečo. Áno, vždycky tie dobré spomienky overpower tie zlé. Takže A na tých zlých sa budete smieť. in the end it's all worth it. Mhm.